A práve v tomto vianočnom čase. Deti si pre vás pripravili básničky, pesničky, tak dúfam, že sa vám budú páčiť a že ich odmeníte veľkým potleskom. Tak teraz zaspievajte, ako ste privítali v škôlke u nás Mikuláša. Tri, štyri. Kvôlkynkom z večera zima, tak aj my prídeme niekedy zvonku aký taký zamrznutý, všakže. A potom si ako zaspievame. Zima, zima, detičky, oziaku na Prečo máte? Nemôžem. My
v našej pesničke. Ako si my vieme toho snehuliačika postaviť? Poznáte ho, iste nohy, jedna kúla, to sú nohy, druhá kúla, to je dvier. Tu na svetu nerobier, tretia kúla, to je hlava, na svetu si pozornáva, daj kúsku. Čo mať doma? Stromče. Máme doma.
ešte vám odovzdajú také